katalógu a dneska si ideme ukázať, no nie ukázať dneska, ideme presne túto ráno. Chcem ráno, ale vlastne celý deň taký mi nápad, že by som mohol natočiť, takže tak. No takže ideme na to. Ideme na to. 3, 2, 1. Ja to číslo sa spomnú, bože môj. Nemáš ma povedať nejaký oný, to psycho. Tak dneska sa nevyhráme. Dneska mi to nejde, no. Musím si pomôcť. Do prdele. Do prdele. To je miesto druhé. Prehrali ma, ale ideme to zle. Hoďme jedno kolo, ešte ani druhé. Ale dobehli sme ho. Kámo. Tak my sme druhý. A chápete, prečo som nečakala, že to pôjde tak? No nevadí. Tak ideme začať druhé, ale teda ďalšie kolo. Je ráno momentálne u nás vo zvolenie. Čiže 6, 11, čo neviete. Takže na to, toto potrebujeme som profík, keď sa mi chce. Ideme na to. Tell me what you want. Yuppie. I love it. I love it. Ja, to nemôžem prebože. Ono to tu robí kroja, ja nemôžem. To je čudo. Tak na seri. Som si stano, ďakujem. Tak rekám. Inak tak to rekám, neverte tomu, je to strašná hlúposť. Ja som to mala na Robuxy. Ale nič mi to nedalo. A to
niečo malú, tak mi kľudne napíšte, či vám to funguje, ak to máte, alebo niečo s Robuxami, pretože by som strašne zháňala Robuxy. Peniaz sme dostali, takže by som bola rada, keby ste vlastne to napísali dokumentu. A my už ideme vlastne, teraz to máme vodičku, v tobogane sme. Jupi. Som idol spať, tak proste už natáčam, som ich chcela natáčať. Ja rád budem natáčať na tento kanál. Mám 11 rokov a moji rodičia to vedia. Proste sa mi chce, no. Proste, hej. Yes, sme prví. Tak asi nič, to by bol svet, takže asi nič. Nic sa mi nechce asi ísť, takže lepšíme a pizza ready. To som tiež mala. To je úžasná hra. I love this game. Another pizza. Tá pizza bude piecť. No tak, máme zásielky. Máte prachy. I like this game. No, že budem si dávať aj pizzu. Tak. Mne začala baviť tá reklama. Ja neviem. I love it. Počkajme si tú pizzu. Počkajte, musíme ho zabaliť. No, berte si pizzu. Mám veľa money. Musím povedať, že ja som bohat. Ešte to naštvala, možno vtedy budem točiť z Robloxu. Niečo z Minecraftu budem točiť iba, takže asi tak nechať to ísť. Ale ideme na to, jupi. Chcem zdechnúť. Nechcem čista. Prečo? To by som stihla. Bože. To je taká hovadina toto. Jupi. Uhni. Tell me what už je stať. Ale nebola som posledná. Ok, tak ja získam nič. 250. To je slušné. To si vylepšíme aučičko. Ok, ešte si zväčším toto. A ideme na to. Taký hard.
Pizza ready. Ja musím mať trošku tichšie, pretože môj otec je, ale a nemá rád, keď na telefóne. A hlavne nie takto skoro ráno. A ideme na to. Zase toto. Tak ideme na to. Nechcem byť siedma do počít. Musím spohnúť. Jupi. Inak, akože som zobudená, teším sa. A v dobrej nálade proste, no. Som trošku, ako s tým hlasom, potichšie. Jupi. Ja som prvá som. Yes. Jupi. To som na season. Som na to čokoládu. To je nejaká tiež hovadina. Musíme to všetko zaklikať. No ideme teda ďalšie komu. Ja som ho vyrazila z cesty. Hej! To je byl. Poď sem. Poď sem. Poď. Nejako mi to nejde dneska, no. Čo mi to išlo lepšie? Jupi. Druhé miesto. Poď. Chcem byť prvá. To bola remíza, tak ja neviem, čo robíme. No, prepáčte, ja som v